Formou aktivačných prác menších obecných služieb sa mesto Poprad v lete pustilo do údržby mestského mobiliáru, predovšetkým na námestí Svetého Egídia, ale aj v jednotlivých mestských častiach. Ide o čistenie a nanášanie ochranného náteru na lavičky, odpadkové koše, prvky detských ihrísk, ale aj stojany pre bicykle. V súčasnosti prebieha na celom území mesta Poprad údržba mestského mobiliáru. Napríklad teda na námestí svätého Egidia boli parkové lavičky a koše najprv odstranené nečistoty a momentálne prebieha ochranný nátier vlastne drevených častí tohto mobiliáru. Na detských ihriskách sa natierajú aj parkové lavičky, odpadkové koše, ale aj samotné vlastne detské prvky. Ochranné nátery na detských ihriskách sa už skôr vykonali v mestských častiach Kvetnica a Stráže. V súčasnosti prebieha náter detských zariadení v mestskej časti Matejovce. Plánované je ešte v mestskej časti veľká na detskom ihrisku na ulici na letisko. A taktiež je plánovaný náter aj na námestí vo Veľkej a aj na námestí Spiskej sobote. Takáto údržba je vhodná v letnom období z dôvodu priaznivejšieho počasia. Opravy prvkov mobiliáru, ako sú lavičky, odpadkové koše či detské zariadenia prebiehajú celoročne podľa potreby. Robia sa aj také vstupné kontroly v jarnom období, kedy zmapujeme všetky tie parkové lavičky detskej ihriska a priebežne sa potom vlastne robí výmena dielcov, výmena drevených častí a výmena samozrejme poškodených častí a samozrejme aj v priebehu roka podľa potreby, ak sa niečo pokazí alebo teda je to nefunkčné, tak sa to snažíme operatívne opraviť. Treba rešpektovať snahu mesta udržiavať mobiliár vo funkčnom stave. Oznamy o čerstvom nátere sú momentálne na každom prvku, ktorý prešiel údržbou a preto pri oddychu v takýchto zónach treba mať oči otvorené.